Takže čaute ľudia, dneska si natočíme Squid Game. Áno, dobre. Dneska natočíme Squid Game, ale neviem, či vôbec chcú ísť do Squid Game. Choose X-Station. X-Station, tak on zabral. Škoda. Mohol by ešte byť na svete. Aj keď ho niekto nevyzal. Squid Game. Squid Game. Áno, je. A má moje prachy. Vydržte, spýtam sa. Počúvaj, Highlander. No, čakáme, ide farba. Máš ich? Nesil. Hovorí, že ich nemá partia. Moment. Práve objavil v obrečkách nejaké drobné partie. Aj. Mám pre vás ďalší kšef. Kto to je? Kamu? Určite to Yes. Dobre, tak nenatočíme Squid Game, ale niečo iné. Keď tu je Pepa, vždycky. To vždy, kamu, Pepa. Snažím sa pochytať čo najviac zločincov. Zvýši sa mi pritom tlak, pleť sa prekrví a to je lepšie ako pleťová maska. Nech sa ďakujem. Ahoj. No sú za tebou, Pepa. Kam uteká? Mám napísať referát do knihy a vybrala som Čau. si vašu, lebo chcem byť agentkou. Výborne, ďakujem ti. A vaše meno? Angela. Ostatné decká píšu o Čau. Beyoncé a Britney. No, Dobře. prídete do školy na besedu, pochopia, aké je super byť agentkou a prestanú sa mi posmievať. Rada by som prišla, ale ako vidíš, agentúra Čau. mi dá dýchať. Nech sa páči, ďakujem. No a ti môžem poradiť. Pekne si vyčiš vlasy, aby ti nenechla tvár, lebo pamätaj, dnes bodujú len tí, čo sú dokonale upravení. No dobre, a vaše meno? Jason. Ak si to rozmyslíte, je to 31. základná škola, trieda slečny Gordonovej. Páči sa? A vaše meno? James. Počkajte, nemáte to poznačené. Som trénovaná. Mám dobrú pamäť. 31. základná prisila triedu slečny Gordonovej. Stačí? A nezabudni na vlasy. Skúsi dať našu. Jo. Tak, nech sa páči. No, fakt to je škoda. Je mi ľúto, čo sa stalo Miss Spojených štátov. Škoda je, že že nemáš disko. Keď sa vrátali z limuzíny po tom, čo navštívili niektorých obyvateľov penziónu. Nejakí muži ich podľa určitých svetlov Mám. vtiahli do pristaveného auta. Nie sú zranení, Mám nie sú disko, vôbec naživé. ale Čo treba má spraviť, aby... Nič iné nevieme, viac zistíte v Las Vegas. Las Vegas? Riaditeľ si želá, aby ste sa k tomu vyjadrili. Mám Discord. Jasné, urobiť naše bude v mojich silách. Dajte dokopy svojich ľudí, lietadlo odlieta ráno o 8. A vezmite si z New Yorku ochranu. Discord. Áno, či mi bude ochranka. Doriadená. Veď tam budete Mám. najväčšia celebrita. Vážne? Discordu mám. Rozumiem. Kamo ja mám Discord, čo trepeš? Aká havária, čo to trepeš? Bude informovať Jo. verejnosť o Sheryl Fraserovi. Na Discord. By tam chce zavolať. Na Discord, ale ja škoda, že točím. Verujem vás. Že nemáš Discord. Ešte slovo. A končíte. Discordu mám Tu s vami nechce nikto XD. Kamo ja mu napíšem XD. Tak choďte strážiť maják. Tu ste v FBI. Tu je nutná tímová práca. XD. Neotravná. XD. Postarajte sa o jej bezpečnosť. Ak sa osvedčíte, nájdem vám partnera. Ale ak zlyháte, máte pamäť. Kam ty už nejdeš do Squid Game. Čau. A lidi sa ste vzali do Končí sa práce. Squid Game, ok, bro? XD. Squid Game. Už nejdeš do Squid Game, bro. Kámo, už nejdeš do Squid Game, bro. Jo, byl jsem ve videu. Miss Spojených štátov. Jo. Viete, koľko nám za ňu zaplatia? Milióny.
Chcete povedať, že za ňu dostanem výkupné? Nie, ja za ňu dostanem výkupné. Vy len pár šupiek. Poďte mi ju do auta. Kámo, ja disko nemôžem používať, lebo ja mám ešte len viac koľko rokov, ešte len 8 rokov. Teda 9 rokov. A to môžu iba, neviem. Feel speed pro... Ahoj, tam hlasí. Jo. Tomáš Johánek. Hb. Ha. Ako a teraz točím, kámo. No. No. Čo? A teraz čo? Spravíme to, čo hovoril. Budeme za ňu žiadať výkup. Nerob ma si z toho zanečku. Dobre, babe padá furt a už trčí sa tam. Preboha, opatrne, v tom kufríku mám zbranie. Ďakujem. Akože som byl ve videu. Som vaša ochránka. Čo? McDonald si myslí, že sme kamošky, keď sme boli spolu. U Rigisa, v hudobnej show, Jo. u oprách a v chutnom Akože som byl vo videu. Jo. receptov, napríklad kura na citróne. Akože som byl vo A ako videu. všetky slávne dvojice. Holmes a Crosby, Fred a Gigi. Yes. Musíme rozviesť. Akože som byl vo videu. Poviem vám to inak, Hartman. Jak McDonald má to poveril úlohu. mi Takže, slyš, až keď v ňom budeme sedieť opäť. Jasné. že jsem Zišiel by sa vám týkať. to netočil na další. Já si jdu kouknout ok. To je taková reakce. To je taková reakcia, tak GG. Kámo je tak šťastný, že som ho dal do videa, ty kokos. Som aj postřeh. Ja až doteraz točím, ale ja to za chvíľu dám na YouTube, keď on sa Spojených štátov normálne skybďak. No čo chceš? No za chvíľu. Nie. Počkajte, ja budem mať hrať a jesť. Dobre. Babi, ale buď ticho. Dobre. Idem aj jesť, aj hrať. Ja ešte počkám na môjho chábra. A potom ja počkám na môjho chábra a potom niečo pôjdeme robiť. Čo? Toto je môj druhý chábr. Tam kúkate, ak sa tu plní normálne. Pomoc, ja tu nechcem byť s Češami, aby ma nerušil. Jo, Clash, nevieš rozprávať. Ja neviem rozprávať, či kto nevie rozprávať, Pepa? Či kto nevie rozprávať, ja? Ja neviem, kto nevie rozprávať. Nejaký...
Kamo. Čus jungles. Kamo. Kamo, čus. Čusko. Nevadí, keď mráskam. Ja milujem mráskanie. Neviem, na čo to milujem, ale suš. Fake jungles, čo sa tam radujete? Ja som real youtuber a on není real youtuber. Discard. Hej, no čo? Ja mu to dám. Hej, nekopíruj, ja mám tiež premium. Kopírant. Alebo možno, že to bol niekto iný kopírant. Ale má ešte deme. O nie. Ale nejdem do armády, ako dneska točím. Kapo. Ja tam nejdem. To čím tak mne nerušte. Teď točím, tak mne nerušte. Otázka je za mňou, že? Kamo. Pes. Choď. Preč. No nemôžeš byť na chvíľu. Pes, choď preč. Pes, poď. Fat to a ja. Jo. Kamo. Vypadnite. A som si myslel, že ho tam nechali. Jedného. Sem. Kamo. Vidíte to tu? To je znamená sem. Dobre, a tuto... Dobre, prepáčte, ale rušia ma ho, takže musíme ukončiť video. Snáď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Keď tu bude napríklad 60 lajkov, tak natočím ďalší diel s Pepou. Dobre. A ja sa s vami učím. Čaute. Čau. Čaute, friendy. Friendy. No, ja som Bober. Ja som Bober. Sorry, že som si krgol, ale...